Vítajte pri počúvaní nášho podcastu Eva Eve. Sme tu my tri, Majkla, Božka, Maruška a naše rozhovory o životoch, viere a všetkom okolo. A či už si Eva, alebo aj Adam. tak vybajme. Ahojte milí naši diváci a poslucháči, milí Adamovia a Evi. Vítam vás pri ďalšom dieli Eva Eve, juhu! Hurá! A o čom bude? Tento budeme tunak sa rozprávať o digitálnom detoxe. Číslo 2. Áno, v podstate áno. No, vítam túto moju spolusednicu Marušienku, aj Majklišku. Hello. Čauky. Takisto je tu s nami aj Klaudiken, ktorá nám robí úplne najlepší technický support a za čo je veľmi ďakujeme. Aj ďakujeme Matejovi Ondrušovi a Ondruš štúdiu, keďže tu stále sme, ako môžete vidieť. A Že dále tu sme. stále ďakujem Bohu, že tu sme. No a teda, naposledy sme sa rozprávali, vy ste si tu išli svoje bomby ohľadne digitálnych. Sme sa rozhodnili. Deti. Coby matky. Coby matky, no ale tak poďme sa pozrieť trošku akože na vás, dievčance, a vaše digitálne, nepoviem, že zručnosti. Fun fact, prosím pekne, ministerstvo Míry, neviem, čo túto informáciu máte, ale ministerstvo Míry normálne pripravilo kurz pre seniorov na digitálne zručnosti. Moji obidvaja rodičia sa prihlásili. Na záver kurzu, keď absolvujú, dostanú tablet. Treba nám. Wow. No, ja som bola, odpadla som, lebo konečne možno môj ocino pochopí, že zadávanie hesla má byť stále to isté heslo a nevytváram si nový profil na Facebooku. No, takto Ale aj moja svokra chodí, mamina. Áno. Áno, on tiež chodí na nejaký taký kurz. A čo sa tam naučila? Ja som strašne zvedavá. Vôbec neviem, ale minule teda rozprávala, že teda ona už toto vie, lebo že sa to naučila na tom kurze a veľmi sa jej to páči. A potom bude akože druhý volume 2, že detox. Čo ty seniori, že ty No proste, ako sme vás síce naučili, ako sa tam nalogovať, ale ešte čas aj vypnúť. Tak. Akože pozor, ja som mala susedu 95-ročnú, ktorá sa so svojou druhou kamarátkou 93-ročnou rozhádala, lebo 95-ročná sedela na Facebooku. Citujem. A nemyslím vážne. A čo akože normálne, že zapraskali hánky a fičala kapsloky? Áno, že ona je len na tom Facebooku a už sa mi ani nevenuje. Ona tam iba všetky svoje vnúčatá šmejdi a pravnúčatá. Ja som na mňa neverila týmto rozhovorom. To bolo... Nikdy nevieš. A takisto moja mamina chodí na univerzitu 3. veku. Ona sa ti tam učí telefónom fotiť, hej. Veľmi pekné fotky, musím povedať. Išli na univerzite 3. veku, išli aj na fotografické výstavy. Som bola úplne paf. Takže kráľovná matka ide bomby, hej? Áno, že veď akože my teraz akože sa síce venujeme týmto sociálnym sieťam akože kvôli nám, ale pozor, aj naši rodičia sa učia. Tak ja mám síce raz svoje matky, takže nič iné by som nečakala od pani Božikovej. Áno, ja som tiež prekvapená, že sa toto deje, ale to, že tam deje aj môj ocino, to som celkom prekvapená. To... Tak akože chce držať, vieš, krok s maminou. To je možné. No tak poďme sa pozrieť na tie naše životy, že možno by som začala tým, že ako sa vám darí, keď sme v tomto svete digitálneho hluku udržiavať nejaký svoj vnútorný pokoj. Čiže veľmi taká meditačná otázka. Ideme bomby, vieš? Nie, že ťažká otázka, ale že keby sme mali že hneď odpoveď a že sa nám to darí, tak... No výborne, môžeme sa spýtať, darí sa nám to? Tak sa že ideme, ale... Dobre, môžeme sa najprv opýtať, či sa nám to darí. Tvoj. Že máš pocit, že sa ti to nedarí? Ja mám pocit, že čoraz menej. Že mám pocit, že som ako keby viac predtým to vedela a v poslednom období jednoducho som menej viem v tom... Elaboruj. Elaboruj. Ty elaboruj. Lebo ty si mi bola vždycky vzorom, aká si ty za vás. No. Ty si to tak vždycky vedela, že by bolo jedno. Akože mám stále, musím povedať, že stále mám, že v sobotu neviem, kde mám mobil, dosť často. Akože cez víkendy. Vieš, že... V sobotu netočíme podcasty, ale že potom sa mi strašne často stane, že mi niekto, alebo párkrát sa mi teda stalo, že som si našla večer správu od kamošky, ktorá mi napísala do obedu, že či sa ten deň nestretneme. Takže veľmi nečítam teda tie svoje mobily. Takže prihlásenie pre všetky Maruškine kamošky v sobotu je proste nepíšte. No rovno bola. Ja tu večer. Rovno bola.
A nemáš na tichom režime? Nie, nemám na tichom, len proste riešim deti, alebo vieš, doma niečo a že... Ale je to zámer, že si vlastne nepozeráš ten telefón, alebo jednoducho máte, že tak veľa roboty, že prirodzene sa k nemu nedostaneš? Asi prirodzene, ale aj ho tak celkovo akože odignorovávam, že ja som aj rada, že to tak je, že úplne ho vypúšťam viac menej, ale nie úplne zase, hej, aby som nepovedala, ale že v tomto je čoraz ťažšie pre mňa, že presne keď sa vyskytne tá voľná chvíľa, kedy by som si povedala, že prečítam si knihu, že urobím hosčo iné, že si zahrám na klavíri, tak v poslednom čase proste furt scrollujem. A presne potom ten vnútorný pokoj nenachádzam, lebo naozaj nenachádzam, hej, že potom je oveľa ťažšie pre mňa sa sústrediť, že musím ísť skôr von a sa prejsť a presne byť v tej prírode a tak, ale že s týmto neviem v poslednom času bojovať tak, jak by som predtým hej, dokázala, alebo ako by som chcela. Mám však guilty, čo si budeme hovoriť. Guilty first day. Že ja mám pocit, že môj vzťah s... Ako si to ty nazvala? Digitálny hluk. Digitálny hluk. Že sa mi to vlastne zintenzívnilo, ako som začala robiť. Že normálne, že na materskej som mala toho menej, ale to je pravda, že ešte vlastne nebola až to, nemala som Instagram, to je asi problém. A materský si nemala Instagram? Neviem. Viem, že bol, aj že tam ľudia boli, že Andy nám rozprávala hen roku páne, kedy tam sa prihlasila, ale že vlastne nemala som tam account a tým pádom mňa to tak akože nejak Facebook ma moc akože neinteresoval až tak a tak. Ja mám pocit, že zintenzívnilo to pre mňa práve tým, keď som nastúpila do práce, lebo vlastne my sme mali však Slack ako komunikačný nástroj a ja som si povedala, že veď aby som mohla byť viacej flexibilná, tak si dám ten Slack do mobilu a vlastne tým pádom mať ten mobil stále pri sebe, že vyvinula som si úplne návyk, že mať ho stále a čekovať ho. A tým pádom potom mi tam to trošku začalo, že že mať ten mobil stále na porúci alebo čekovať alebo tak. A potom ako prišiel môj account na Instagrame a tým, keď vlastne najväčšie peklo podľa mňa sa otvorilo s príchodom Reelsok. Pre mňa. Ty si pre to ľahké, musím povedať. Ja si prečo? No ja si vždy poviem, že tá Michaela, ona stihne si aj tu Reelsko natočiť, aj rozmýšľané. To je iné, lebo to ma baví. Ale podľa mňa akože to peklo hovorím preto, lebo to je to scrollovanie. Že ja si pamätám, že ako koncept, keď som to objavila, to neviem, čo bolo. Koncept scrollovania? Nie koncept Reelsok, že podľa mňa Instagram to mal prvý. Potom začali Shorts a neviem čo. A že vlastne si pamätám, že boli časy, kedy som sa vedela prescrollovať na koniec toho feedu. Áno, že normálne tam je nikdy ale lebo na začiatku bola toho kontentu hrozne málo. Ale to sa dalo reálne. To sa dalo reálne, že ja som napríklad, že čo ja viem, že 30 nejakých reelsov, že nebolo to také akože ani naplnené tým kontentom, že nebolo veľa obsahu a normálne si tam mala, že prišli ste na koniec svojho feedu, on sa nedalo vyfále. A tým pádom vypasala, idem ďalej, vieš. Len teraz je to proste bezodnosné. To je. A že presne ako ty, Maruška, vravíš, že práve keď sú tie voľné chvíle, kedy chceš akože zresetovať a zoberieš si ten mobil, tak normálne, že niekedy sa akože však sa hnevám na seba, že ja tam mám z toho Tigeru kúpený ten setík na vyšívanie. Krásna váška s korálkami by to mala byť. Myslíte, že som to odbalila do dnešnej doby? Podotýkam, kúpila som si to na Veľkú noc roku 2025. No už sú Vianoce. A teda tým chcem povedať o tom, že Paid by Numbers, moja hobitia Nora. To som chcela inak spovedať. To bude môj celoživotný projekt a že ja si to proste nevyťaním. Že ja neviem, že už skôr akože, dobre, že knihu si vyberiem na miesto Reelsok alebo toho digitálneho tohoto, ale že inú aktivitu, že to už asi ani ne. A neviem, že mám pocit, že už som mala normálne nutkanie, že odinštalujem si Facebook, ale keď tam tie... No, chcela som začať Facebookom, ale tam je bolesť, že ne? Čo ty s Facebookom akože riešíš? Však tam už je nejaké všetko. Už raz za týždeň, tak si to teda odítiš, ale... No, ale že treba začať pomaly. Ale poviem vám, že normálne viete čo mi je ľúto, tých spomienok, čo tam vyhadzuje, ten prohľad Facebook.
Studnica z pomiedu? Podľa mňa sa ti nezvažujú? Ale veď Jasne, že nie. nie, veď keď sa prihlásiš naspäť takých témach. Na čo Tak, ale to chcem sa prihlasovať? No tak si raj, Ja chcela akože úplne odhlásiť. veď, ale takže potom máš krásne tie také všelijaké funkcie, že si stiahneš ten obsah. Áno, ináč, Tak sa toto to- myslím, že to sa dá? európska, neviem, či nie nejaký zákon, že vlastne tvoj obsah musí byť stiahnutelný a mal by svoj obsah stiahnuť. Takže si ho viem pozálohovať. Áno. Mám výborné dievčatá, takže check. Tak Michael, za chvíľku budeme Tak. hovoriť novoročné začať. Kontrolujeme, že či sa to aj Či sa ten udialo. Facebook vymazal. A ešte musím prezistiť, že ako to je s Messengerom, lebo však samozrejme bez toho neviem žiť. Ale vieš byť na Messengeri bez toho, aby si mal účet. To vieš. Výborný, áno, lebo aj to presne títo tínedžeri, ja viem, že boli, a keď ešte im to rodičia nedovolovali, také, čo som mala aj na skupinkách, že to mi babi teraz delili, že oni nemajú Facebooky a Instagramy, ale majú Messengere, hej. No tam si vytvorí nejaký, akože... Vôbec nevieme, jak to funguje, ale Čo nejaký... Dobre, toto, milí diváci, posluchači. No, veľmi pekné. Ja napríklad teraz na sebe badám, keď sa teda aktívne snažím menej byť na tých sociálnych sieťach, že cítim, že mi to vysáva energiu. Fakt to cítim. Že proste... vždy, keď si tam proste, hej. Takže a ja akože normálne mám teraz taký, nazvime to sociálny experiment sama so sebou, že ako neskoro si zoberiem telefón, keď sa ráno zobudím, a je to podľa mňa dosť hrozné, že veľmi skoro sa zoberiem. Ako nespávam s telefónom. Lebo ty máš ten budík. Áno, ja mám Analógový. Áno, ja mám analogový budík. Telefón mám vlastne v druhej izbe. Jeden z najväčších zápaliek, čo je proste, to bude úplne strašne smiešne znieť, ale ja mám teda, môj plán je vstať, urobiť si čaj a sadnúť si a ísť mať ako keby svoje stišenie, čiže chvíľku mať akože úplne ticho a potom si prečítať Bibliu a ako keby prvý bod je, že to chvíľku ticha, keďže ja som hlučný extrovert, ja si to potrebujem očasovať, lebo ja si musím dať nejaký čas, že koľko Stačilo proste. že koľko idem byť ticho, lebo je to pre mňa akože Lebo utrpenie. exploduješ. Alebo explodujem, takže pre mňa to je utrpenie. Čiže prvý moment je, že začínala som si brať telefón, aby som si akože stopovala ten čas, hej, ale akože to je prvá zápalka. Ale to už som zbudala, že oproti mám také hodinky, tak proste viem ísť podľa tých hodiniek. No lenže druhá zápalka je, čítam analogovú Bibliu, mám akože fyzickú, malujem si do nej, lenže plán, ktorý čítam, sa nachádza v telefóne. Čiže druhá zápalka je, že ideš zobrať telefón na to, aby si zapol ten plán, lenže kým ty ten plán si ideš zapnúť, tak už tam vidíš 48 notifikácií, čo sa udialo a proste niekto ti napíše, niečo sa proste v robote neviem čo. A to je taká zápalka, že proste normálne si, že proste. Však ja mi ľúto, že jak smrteľník číta tú Bibliu, že jedno proste ideš za radom. Však ty máš tých 365. Poprvé počúvame lekciu 365, to je taká apka, ktorá presne ťa trošku vedie aj do takého meditatívneho čítania Biblie a také meditatívne modlitby, ale to mám v pohode, lebo to iba zapnem a ten telefón dám akože úplne vedľa a iba počúvam ten zvuk. Čiže to nepotrebujem držať telefón v ruke, ale mám plán, ktorý je, že proste Biblia za 3 roky. Čítam ju už 4 ten plán, 4 roky už ho čítam, ale čítam a tam akože máš konkrétne tie kapitoly, hej. Akože mohla by som si povedať, že tak proste teraz si prečítam túto Joba, alebo teraz som na Jobovi. Vieš, a presne, keď čítaš Joba, keď ste nevedeli, milí posluchači a diváci, tak Job je vlastne biblická kniha, ktorá hovorí o utrpení človeka, ktorého vlastne Vlastne nie úplne všetko. postihne, hej, od takého niečo ako rakoviny cez zomretie celej rodiny a podobne. Čiže vlastne v tom momente, ako čítaš toho Joba, tak vlastne si aj rád prečítaš niečo iné, čo ti tam akože tento plán ponúkne, takže iba furt s nádejou čakáš, že kedy tam bude nejaká iná kapitola z nejakej inej knihy. Čiže toto je moja najväčšia zápalka a že úplne v tých momentoch, vždy keď potom skončím pri nejakom akože ja až tak ale akože aj scrollujem. Ja skôr spadnem do toho rabbit hole, že odpisujem, neviem čo. Že ja som skôr toto, že mňa to scrollovanie, to vieš, to my, ktorý nikto nepíše. Koza. Ale Budem ti písať každé ráno, som zvedavý, jak dopadne. Nebudeš, lebo si budeš čítať.
kontemplovať. Ale normálne, že fakt, že ja som rabbit hole a ja som rabbit hole že ja sa potom pustím do roboty alebo do takýchto vecí. Že ja sa akože ponorím do tej roboty a úplne si uvedomujem, že ješkový voči, keby som mala jeden počítač, ktorý mám v robote, jak niektorí, ako keby by som povedala, že všetci normálni ľudia, ktorí žili predtým, ako boli sociálne siete, že mal si vlastne pracovný počítač, ku ktorému si prišiel, otvoril si ho a pracoval si na ňom, tak žiadne takéto pracovné maily, správy a neviem, čo by ti nechodili proste do toho telefónu. To je pravda. Ja som napríklad Slack? A ja som, Slack totálne, ale ja som aj odolala v mojej predošlej korporátnej práci, že Outlook som si nedala proste že to bola hranica, ktorú som si urobila, že hrubú čiaru a že fakt, že nie, že Outlook akože ja musím povedať, teda mne to môj šéf nanútil. Aj keď som sa nový mobil, keď mi dal, tak som sa snažila presvedčiť, že teda to nechcem, ale on povedal, že nie, že to akože má mať. Ale on si povedal, že toto napríklad mne vôbec akože nevadí. Že... Ale ty to máš na pracovnom telefóne, nie? Áno. No, lenže to je to, že... ich nosím obidva akože na... Áno, ale keď sa rozhodneš, že ten pracovný telefón si neotvoríš, tak proste si ho neotvoríš. Áno, ale akože to je úplne, že najmenej Outlook, otváram úplne, že najmenej, hej. To fakt proste neriešim, len ja presne tým, že aj tie sociálne siete, aj keď už ich tak nerobím v našej práci, že ja som rozmýšľala reálne napríklad teraz na advent, že si ich akože zruším tiež, ale ja si ich nemôžem zrušiť kvôli práci, aj keď už tiež sa na tým rozmýšľala. A ja kvôli Eva, presne, keď už tu tam... Klaudy tu kýve hlavou. Práve som sa na tým zamyslela, vraj si, že však, ale mám Klaudiu ešte taký. Ja síce celé predsa začína advent, ale ja som bola smola taká. No ale ja napríklad ja som sa tohto najviac bála, lebo vlastne ja som tiež zobrala takú pozíciu sociálnych sietí v robote a dokonca akože mám na starosti 2 accounty a som sa toho fakt bála. Že ťa to zomele? Že ma to zomele, ale mne hrozne pomohli také scheduling tooly. Že ja vlastne to vôbec neriešim vo svojom telefóne a že ja sa väčšinou tých vecí snažím riešiť cez tie scheduling tooly, alebo teda mám ešte samozrejme aj spolupracovníčky, ktoré srdečne pozdravujem, a Danka a Ajvička, ale teda, že aj oni akože, že to robia, oni to veľakrát aj postnú akože live, ale že ja som taká, že ja si to pozerám, že ja si tieto accounty pozerám skôr proste na počítači. Čiže dala som si taký, akože nejaký... Áno, ono sa to dá do takej miery, ako máte napríklad tí, ktoré ty robíš, iba že my vlastne gro spoluprác, alebo teda, že veľmi veľa spoluprác mám ja vlastne tak, že komunikujem s nimi aj s tými zdravotníkmi, ale aj s influencerkami cez tie sociálne siete, teda cez Instagram a veľmi veľa nepodporovaných vecí cez počítač. Lebo ja takisto akože veľa komunikujem cez pracovné veci, cez pracovný počítač, Instagram na počítači, ale vieš, keď ti pošlú nejaký obrázok, čo mi často akože mi pošlú nejaké veci, že napríklad čo chcú, že a ktoré produkty si vybrali alebo tak a že lebo presne, ja už som sa chcela takto odinštalovať, ale potom som zistila, že sú veci, ktoré jednoducho nie sú stále, ten Instagram je mobilná aplikácia a je nie urobená na počítači, že si to stále neviem, lebo potom by som si to nemala kde prečítať. Tak. Otázka? No. Viete povedať pomer medzi tým, ako sa socializujete, lebo naživo a koľko vám to supluje vlastne ten digitál? Ja neviem, či to pomeroval. Ja asi naživo. Akože mňa nebavia mňa to nebaví vypisovať. Akože ja takisto. Ani hlasovky nebavia. Tak ja tiež podľa mňa oveľa viac sa rozprávam. Ja volám. To som aj ja volám. Vieš, ale Gen Z, vieš, čo ti na to povie? Ja viem. Čo ti povie? Hlasovku. Nemajú radi hlasovku? Nie, hlasovka môže byť volanie. Fakt? Ale ja musím povedať, že napríklad moje kamošky, čo sú, hej, čo som mala... Tak mi volajú z Gen Z, prosím. Tak Ja mám aj iné kamarátky ako teba. Neviem. Ale čo teda... Neplatí to všeobecne, že ja teda mám veľa Gen Z kamošky, ktoré práve, že mi strašne často povedia, že že ty si mi zavolala, že akože vieš, že nikto im kvázi nevráma, ne? Skôr z banáno. Maj páne. Sorry, to tak ide samé. Moja grandma kamarát. Tak, presne, že grandma volala, no. Rozmýšľam, že či sa socializujem, akože viem, musela som si to tak akože
Dobre, teraz to bude znieť, aká som ja populárna, ale s tými priateľmi. A už ich viac. Ale Aj tricks. Pomoc, no, hovor. že akože moja práca, charakter mojej práce je do veľkej miery akože práca s ľuďmi a veľa vecí akože riešim cez sociálne médiá, ale akože není to pre mňa až také, že socializácia, že skôr je to presne také, že dohodnutie sa s nejakým človekom, že kedy sa stretneme, alebo že či urobil to, čo sme sa dohodli, alebo tak, že skôr toto je tá forma tých správ a že ja som sa musela odosobniť od toho, že proste, no budíš, proste ja to nedám niekedy všetky správy, aby som odpísala. Vadí mi to extrémne, ale už som si povedala, že tak proste to nedám niekedy. A keď niekto naozaj niečo potrebuje, tak mi buď napíše SMS-ku alebo záloh. A teraz to vôbec nemyslím tak, že ja som nedostupná, to nie. Ja práve, že by som strašne chcela byť, ale mňa to zožeralo. Mňa to proste zožeralo a som bola schopná proste, a ešte najlepšia Malina, keď mi potom do toho niečo napíše, že asi mi neodpísala. A ja, že tak mi zavolaj. Dobre, čiže musíme aj volať. Grandma. Grandma, sa koľko si aktualizuješ online? No ja som normálne zistila, že máme občas takú debatu doma, lebo môj muž nechápe celkom ten koncept Instagramu. A ja, že ale niekedy ja to naozaj potrebujem preto, aby som vedela, že ako sa majú ľudia, ktorí sú tak ďalej odo mňa. Viete, ako to myslím? Akože proximity, že áno, že mohla by som zavolať niekomu neviem, z východu alebo čo, alebo na druhom konci zemegule, ale že most likely no. Ale že keď vidím, že ten človek bol tam a tam, že mňa to viacej akože, že mňa to vyslovene, že zaujíma, nie ich stolkovať, ale proste, že vidím, čím žijú, vieš. Ale že, hej, že akože chcela by som veľmi, aby prioritou bolo to osobné stretnutie, ale tam niekedy, hlavne v tejto akože rýchlej dobe, sa mi to nedarí až tak, ako by som chcela. Ale myslíš, že sme preto boli stvorení? Prečo? Že vedieť chce z Instagramu. Že vedieš, že čo sa deje na východe, keď žiješ tu. Aha, to sme sa tu už tuším raz rozprávali. Že pre našu duševnú pohodu. Asi je odpoveď jasné, že nie. Ale zase je to akože niekedy je to také milé, že Taký vidíš. plezír. Akože ja to tiež mám rada, samozrejme, vedieť o mojich kamošoch takto, ale že tiež, presne tak, jak to Zuzka povedala, že tiež si uvedomujem, že mi to vytvára hlavne ten smog. Akože to znie tak negatívne, ale nemusí to byť akože negatívne, hej, že len to proste zaplňa tú myseľ vecami, ktoré potom neviem byť ktoré neviem dať potom na niečo iné, hej, že, alebo na ľudí okolo mňa, že niekedy som fakt preplnená tými informáciami, aj keď sú veľmi milé a pekné, že toto viem, že toto sa udialo, ale hej, že toto asi skôr je to, čo je také riziko, hej, že otázka je, že keď chceme ten pokoj a že čo chceme vlastne v tej našej mysli mať, takže že neviem, to si tak len nad tým zamýšľam, že asi si to treba tak akože povedať, že či potom vieme byť naplno, lebo napríklad aj pri deťoch je to doma, hej, že presne si tam scrollujem, niečo si pozerám a tak a ja sa to snažím napríklad stále robiť tak, že aby oni, keď scrollujú, tam neboli, že by proste ma nevideli scrollovať, aj keď už akože párkrát sa mi to stalo. Lebo čo? Neviem, ja to mám tak vnútorne sebe, že ja nechcem, aby akože... Lebo napríklad potom oni si sadnú a pozerajú, takže ja napríklad nechcem, aby to akože Ja tiež nehovorila, keď oni sa postavia mne za chrbát a sú to pozerajú, ja, že nie, nebudeme to tak robiť. Ale zároveň, preto som sa to spýtala, lebo že či to robíš akože na tajňáša. Ja nie. Ja, že kážeš im moment, že nebudete Odovať, káže mi. Alebo verejné priznanie si chcela povedať, čo mám aj teraz spraviť. Nie, to som povedala, že aký je medzi tým rozdiel, vieš, alebo je ten rozdiel v tom, že lebo ja niekedy vyslovene mám, že keď ako keby oni si, že večer, hej, že chceš trošku empty box, a kým sa oni umýjú, alebo neviem čo, tak akože ja už ležím v posteli, lebo sa modlíme akože večer všetci v posteli a ja si teda scrollujem, kým sa umýjú, kým si upracujú, vieš, vydávam rozkazy iba popri telniče. A potom už keď vlastne v pyžamkách sa šupnú ku mne, tak oni niekedy chcú akože so mnou kúkať, lebo tam, však ja tam tie psy a také voladiny, vieš, mám. A ja poviem, že nie, ale nechá, furt na to durdia, ale ja, že však tak, ale prišiel si už tu ku mne sa šopnúť po tú perinu, tak ja radšej sa s tebou porozprávam, aký si mal deň a nebudeme tu kúkať rilská, hej. No ja presne tak, že nechcem, aby sme spolu kúkali, ale akože ja občas ukážem, že keď je niečo vtipné. Áno, to ja si ukladám. Že teraz, presne, ja sa ukladám. Si
posielam, aj s vami No, jasné, vám posielam. No ja si akože, nehovorím, že si nič nepozriem, hej, akože pozriem si. A v zásade väčšinou to, čo mi František pošle, lebo môj František je teda... Takto ja to poviem, podľa mňa existuje už nová vec a to je bonding cez Reelska. Áno. Lebo neexistuje väčší bonding, ako keď akože niečo totálne vystihuje to Reelsko. Dancing, neviem Ale čo. proste, no, ja mám nespočetné veľké množstvo čudelov, ktorými si ľudí posielam tieto Reelska. To je real relationship, ne? Aha. Padumc. OK, môže byť. Trošku to už zaváňa, ale... nejakou diagnózkou, ale... Ale hej. Ale tak dobré Reelsko nikdy nie je zle. A už sa to iba površene pozera na mňa. Ale dobré, aby som povedala guilty first, ja síce nesom na týchto reelskách, ale ja si pekne pozriem, zahrám si tie two dots, vieš? A to napríklad to mňa vôbec neťahá. No mňa to Absolútne. úplne baví. A najviac logické hádanky to je. Zistila som, že som reálne závislá na New York Times Games. To sú každý deň vyjde jedna hra. Jedna je taká, že musíš uhadnúť Wordle, to neviem, či poznáte, čiže slovíčko. Potom ja som mala už normálne, že 250 dní streak. Wow. Akože celá tá hra, tam je asi 6 hier, alebo koľko zadarmo a akože celé ťa to... Počkaj, to kedy hráš? To trvá celé 5 minút, hej. Že keď zahráš všetky hry, to je 5 minút, lebo jedno je, že slovíčko musíš uhadnúť, jedno je, že musíš domino dobre dať, jedno je, že musíš spojiť 4 slova, ktoré spolu dávajú zmysel, to nikdy nedám, to dám raz za 20 dní. A potom je, že musíš vyhľadať slovíčka, ako keby ako 8 smerovka, hej. Toto je to som zvedala, že to je môj brain, akože brain training, že to a fakt... Čiže Candy Crush, ale pre buržujov? Že aby si nemala... Že by si sa lepšie zo seba cítila, bo to je New York Times. Áno, že si proste inteligent, ale nehrať Candy Crush. Áno, a úspešne už mám taký hack, keď náhodou v ten deň zabudnem, vzhľadom na to, že existujú ešte časové tieto a my žijeme v strede Európy, tak keď si prehodíš telefón do časového posunu na New York napríklad, tak ešte stále stíhaš ten jeden deň. Pozri sa už, aké hacky si aj Budovala si povedať, že toto je môj akože guilty pleasure na margo digitálnych svetov, čiže neskrolujem, ale... Inak, čo sa týka týchto hackov, tak asi podľa mňa môj telefón samozrejme vedel, že sa dneska ideme o tomto baviť. Lebo jedno zo mnohých reelsov, ktoré som dneska videla, bolo, že existuje vlastne, že analogový telefón, ktorý si dáš, normálne si to nainštaluješ domov. A teraz normálne tá babena to tam akože odprezentovala, že si vlastne spáruješ to so svojím mobilným telefónom, ktorý si akože ako na super detox môžeš odložiť do šuflíčka. A v podstate, že telefonuješ akože... Ale normálne to máš aj takú, že šnúrku, aj proste tú rúžicu, čo si tam akože... Rúžica? Jak sa to volalo? Proste koleš vytáčačko, ale keďže vytáčačko nedáva zmysel, lebo však vieš nejaké telefónne číslo na sebe, no nevieš. Takže vlastne preto v tej analogovej dobe sme si ešte tú hlavu vedeli, čo No ja ti poviem, teraz ťa zastreší Alexa, alebo Siri, že proste vlastne ty povieš, že Siri, vytoč mi číslo Zuzky a vytočí. Že do slúchadla povieš ako Macha Šebestová. Vytoč mi. Heslo. Šebestová. No a proste ona to tam úplne, že proste wow, že aký výdobytok novej technológie, že máš mať analogový telefón doma. Akože ja som mala jedného kolegu, teda stále ho mám, ktorý vlastne mal analogový telefón, lenže on tým, že pracuje s mladými ľuďmi, tak vlastne in the end tak zistí, že vlastne to až tak nedáva zmysel. Počkej, ale analogový pendolinku, alebo... Nie, akože... Normálne Nokia 3310. Hej, Nokia 3310, vieš, že vlastne najprv som si pravila, že presne to bolo taký zaujímavý môj myšlienkový pochod, že som si vravila, že wow, že to je super, že máš taký telefon. A potom si povedala, že kámo, ty pracuješ s mladými ľuďmi, že to už si ultimate grandma, proste grandpa proste pre tých ľudí, že ako keby, že žiješ ako keby mimo reality s tým spôsobom. Že vieš, že keď máš tlačítkový telefón v tomto 21. storočí, pracuješ s kolegami, pracuješ s mojom, čo však, alebo som na počítači, potom som tak rozmýšľala, akože fakt som mal taký myšlenkový pochody na jednej strane, že wow, obdivujem ťa, na druhej strane, že
Nedá mi to ukázať. Ale ja som práve že čítala takú, no to som možno aj hovorila, že keď som aj deťom kupovala tú Nokiu, tak zase samozrejme, že môj algoritmus mi vyhodil o tom nejaké články a čítala som niečo o tom, že vlastne Nokii stúpli reálne mozky z týchto telefónov a že je reálne ako keby taká kultúra alebo subkultúra. A v Amerike to presne mladých ľudí, ktorí sa rozhodli, že chcú žiť akože bez toho. Čiže zase práve nemusíš byť úplne od veci, vieš, že keď tam to nežiješ, že ja si tiež niekedy tak hovorím, ale to sú také dvojsečné ako keby veci, alebo dá sa pozrieť na túto oblasť akože z rôznych uhlov, ale že vieš, že to, čo akoby aj tí mladí ľudia v úvodzovkách najviac potrebuje naozaj to vypočuť, hej, alebo len tú prítomnosť, alebo vieš, že či vlastne ten mobil, alebo to, že nevieš tie veci okolo mobilu, že takto si povtikujú, alebo pozdieľajú s inými, ale že keď tam vieš byť pre nich, tak že to je tá najväčšia podľa mňa hodnota, ktorú môžeš dať človeku, vieš, tak. Ale to je len také moje zamyslenie sa nad tým. Pekné zamyslenie. Ďakujeme, Maruška. Ja som zase videla taký rozhovor s Annou Libovic, ona je taká autorka a novinárka v New Yorku, taká akože echt New Yorkčanka. No je už, a ona už musí mať podľa mňa nejakých 80. Víš čo, mala som ti reklamu na ňu v New York Times hrách, tak viem, kto to je. No, a ona hovorila v jednom rozhovore, že za ňou chodia ľudia a že a ty nemáš mobil, ty nemáš mobil. A ona, že no a ty nemáš Rolls Royce, alebo že ty nemáš mobil, ako vieš bez toho žiť. A on, že ty nemáš Rolls Royce, tak ako vieš bez toho žiť, vieš. A ona ho má, vieš, akože panierka. Ale že akože takú slobodu by som chcela mať, že proste, že je to jedno. Ale tak ona je, chápeš, má iné náhravatka. No dobre, tak ja by som už zaparkovala pomaličky túto tému a chcela som sa vás ešte tak opýtať, že ako tento digitálny svet ovplyvnil možno vašu vieru alebo pohľad na duchovno alebo možno nejaký svetonázor. Že máte pocit, že vás to nejako ovplyvnilo alebo nie? Ja myslím, že áno. Že uvedomujem si, že oveľa viac sa stráca možno v niektorých veciach. Že v niečom je to dobré, že ako sme sa možno viackrát bavili, že vlastne je aj to, že sme každý z tej jednej denominácie, vieš, že máš taký inú možno tú teológiu, alebo inú tú vieru, iné to prežívanie a že keď to vyrušuje to tvoje, je to v niečom dobré, lebo vlastne, že trošku vychádzaš z tej svojej škatulky a nie sú veci presne také, že úplne musia vždy zapasovať do nejakej škatulky. A že aj tie sociálne siete tiež tam máš strašné množstvo všelijakých veľmi dobrých názorov alebo nejakých myšlienok aj duchovných, aj proste kade čoho. Pozbudení, ale zároveň si uvedomujem, že ja na mene sa niekedy strácam. A že naozaj to niekedy vo mne pôsobí, že vlastne až keď veľa sa možno spochybňuje to, čo ako keby žiješ, alebo čo si žil, tak je to strašne náročné, že sa potrebuješ v tom nejako ako keby nachádzať. A že ja som až tak dávno a ešte predtým, jak vôbec akože začali úplne tieto sociálne siete tak intenzívne fungovať, teda najmä Instagram, tak viem, že som čítala akože k výchove a jedno také zamyslenie alebo celkovo nejaké pozorovanie od nejakého neurologa a on tam presne hovoril o tom, že to, čo aj s internetom sa prinieslo, že máš obrovské množstvo informácií, ktoré môžeš absorbovať alebo si prečítať a že aké to je nebezpečné pre detský mozog. A to si zoberte, že to bolo ešte pred sociálnymi sieťami, hej, že si vriem, že wow, že to už vtedy, akože on to považoval za rizikové už vtedy, lebo že vlastne tie naše mozgy neboli na to prispôsobené, aby toľko informácií strácovalo, že z toho vlastne to napätie vzniká a z toho tie úzkosti vznikajú. Však to je veľmi preočaro, samozrejme, že tam je veľa odtieňov a veľa iných vecí, ktoré do toho vstupujú. No ale toto si ja úplne uvedomujem na sebe, že aj čo sa týka viery, alebo môjho vzťahu s Pánom Bohom, že vieš, že keď si ako keby takto my zdieľame naše skúsenosti, že to je úplne niečo iné, ale že teraz nasávam strašne veľa informácií, lebo však prirodzene môj algoritmus mi to vyhadzuje, lebo však sledujem samozrejme aj nejakých kazateľov, alebo kazateľky, alebo proste worshipové nejaké kapely a že niekedy sa v tom strácam. Že niekedy je to naozaj na veľké pozbudenie, že som akože za to veľmi vďačná, ale že v tom celom smogu toho, čo tam napríklad príjmem na tom Instagrame, že ja si to často aj nezapamätám, alebo len na chvíľu, vieš, že vlastne je to stále v tom smogu mojom a že to je úplne neporovnateľné, ako keď naozaj viem mať to stišenie.
že sa vlastne som ticho, som sama alebo s Bibliou a modlím sa, že to je úplne iný level pre mňa a že fakt si to uvedomím, že síce ma zaujíma nejaká myšlienka, že ju proste príjmem, že si ju možno aj zapamätám, ale že naozaj tým, že to už je taký smog fakt informačný pre mňa, že ty si tak dobre na začiatku povedal, že nepôsobí mi to taký úplný možno pokoj, ako to, keď naozaj mám to stišenie, hej. Tak som si úplne uvedomila, som to vravela Jožinovi asi minulý víkend, alebo kedy to bolo, alebo ešte predtým, že ty si akože vieš predstaviť, že naši rodičia akože kosili ešte kosou polia, akože tou obyčajnou, vieš, to akože takou, chápeš, že obrábali proste tam zem, hej, a ja neviem, no aj kravy na pašu proste. Moje ocino. No, vieš, že proste to robili naši rodičia a moje deti, čo mi vieš, lebo to akorát mi v ten deň, neviem, som akože, mami, no a dáš mi ten chat, že nech akože mi povie, že toto a furt bol akože, že chceli chat GPT, hej, že vlastne furt s tým pracujú. A si viem, že a moje deti tu furt riešia akože nejakú AI, že to je jaký akože nepomer, alebo že kde sme, hej, že kde sme ako keby prišli, že a koľko strašne veľa zmien nastalo. Koľko sa to mení, že koľko veľa názorov, koľko veľa, ale že to isté je ako keby v tom kresťanskom svete, hej, že alebo v tom duchovnom, že koľko veľa všelijakých vplyvov a že som si úplne uvedomila tak sama na sebe, že v tom je strašne ťažké ako keby sa nestratiť, alebo na niečom stáť, hej, že všetko vieš mať spochybnené. A zároveň vravím mu, že ale že vieš, čo sa nezmenilo za tých 2000 rokov, že takú nádej som si v tom potrebovala, nádej som si tak našla. A vravím, že strašne zaujímavé, že vlastne Biblia sa vôbec nezmenila, hej, že za tých 2000 rokov a že aj to si uvedomujem, že veď akože úžasné sú tie myšlienky na Instagrame, hej, že veď všetko je to super. Ale že toto je pre mňa normálne, že taká stabilita zrazu do toho rozbúreného mora, hej, že do tých zmien, že úplne ma to normálne upokojilo, že je tu niečo, čo je nemenné, že čo pri tomto svete, ktorý ja žijem a v týchto proste, v tých víroch, ktorých tiež občas sa v nich tak nájdem a niekedy strácam, že toto je fakt taká kotva môjho života, že vlastne tá Biblia, to Božie slovo je nemenné a že stále viem nad ním hlbať a sa zamýšľať a dá mi to ten pokoj. Že to je to, čo by som sa faktom vrátila, lebo si to pekne Fanda Zozivou mi povedala, alebo tak tú otázku si tak dobre, že si to čoraz viac uvedomujem, že toto je ten pokoj, ktorý ja viem nachádzať. Tak, asi toľko. Môžeš čo múdrejšie, alebo končíme tento podcast? Majka, to neviem. Nie, ja úplne súhlasím, Maruška, s tebou, že všetko, čo si povedala a presne sa stotožňujem s tým, že je to také dvojsečné, že na jednej strane vidím v tom veľké výhody toho všetkého, čo sa môžeme dozvedieť a tak. Na druhej strane, akože však je aj taká dezinfo scéna na tej kresťanskej scéne. No, to si nehovoríme, že to tam nie je. A že môže to byť veľmi zmetočné, napríklad pre človeka, ktorý sa zrovna dostal k viere, hej, alebo tak, že sa v tom hľadá. Čo si ja nemyslím, že už to so mnou až tak nezatrasie. Ale ja si predstavím, že nikomu to môže robiť problém. Ale že presne ako si Maruška povedala, že pre mňa je dôležité, že stále viem, že sa viem vrátiť nejako domov do toho, že čomu som ja uverila a tak, a že je to že to je veľmi dôležité, že mať tú kotvu, presne. Lebo podľa mňa tá škála tých informácií a tých aj proste formácií a teologických smerov a čo ja viem čo, že napríklad jedni si robia srandu z tých druhých a tak ďalej a že je to vlastne taká studica, do ktorej vieš sa veľmi tak akože špirálovito ponárať hlbšie a hlbšie. Ale na čo je to dobré v skutočnosti, vieš, že ja neviem. Aj keď ono to neznamená, že sa ti ako keby nerozširuje to poznanie, hej, že aj Pána Boha, že vieš, že však je tako to, ako keby ten základ je, ale že to neznamená, že presne aj ja neobjavujem nové veci, hej, že však to je úplne prirodzené, alebo že aj sa nejako neposúva. Určite áno, a ja som na kopec veci akože prišla takto akože v online priestore. Ale že podľa mňa je tam potrebná určitá forma zrelosti na to, aby si vedel, tak ako aj s normálnymi informáciami. Áno. Že sme sa bavili. Tak, presne. Takže sa vlastne ponavigovať v tom, že čo. Tak ako vás tak počúvam, tak mám pocit, že v tom celom je otázka, že kto je ten content creator. Pretože content creator na Instagrame bude vždycky len človek, ale content creator v Biblii je Pán Boh. Bože. Badams.
Tak, Áno, lebo vlastne, akože... to by som dala aj do New York Times. Ale nie, že vlastne ja som aj tak rozmýšľala, že cez tie sociálne siete som hrozne veľa ako keby spropagovalo aj rôznych takých cirkví, alebo presne, že cool cirkev, tak teraz ľudia o tom vedia. Alebo worshipové kapely, presne, ale že vlastne Indie sú to stále iba ľudia, lebo však máme tu rôzne príbehy rôznych cirkví, kde proste zrazu z celebrity pastora sa stal proste nejaký záletník a vlastne Indien to o tom vedeli všetci, lebo teda veľmi jasne to bolo na všetkých sociálnych sieťach, jak šok, hej, aby sme sa všetci to dozvedeli. A že in the end, aj keď sú to pekné myšlienky, tak ten obsah robia stále ľudia, ktorí sú nedokonalí, ktorí majú svoje zranenia, ktorí proste s tým spôsobom veľakrát projektujú to, čo potrebujú na tých sociálnych sieťach, hej, že ten post je z nejakého dôvodu, prečo ho tam dávam, aj keď napríklad mali sme tu Andy a musím povedať, že Andy pre mňa ako človeka, ktorý veľakrát bojuje práve so svojím telom, tak jej posty mne hrozne veľakrát akože ma ťahali do takého pokania až pred Pánom Bohom a bolo to pre mňa veľakrát také veľmi, veľmi oslobodzujúce, čo ona napríklad hovorila. Ale že in the end, keby som sa vlastne upela iba teraz na ňu, hej, tak teraz pozdravujeme ťa, Andy, ak nás počúvaš. Dúfame, že sa máš už lepšie. Ale hej, že tak teraz Andy mám obdobie, kedy proste leží v posteli alebo snaží sa dávať dokopy zo svojej operácie a teraz tam nemá žiadne také hyper veľa posty a čo teraz, akože sa splázim, hej, že môj duchovný pokrm je odidený, no nie, viem, že môžem ísť niekde inde a môžem ísť presne do Biblie a môžem študovať tento obsah a že hrozne veľakrát si tak ja sama v sebe v hlave hovorím, že keby som toľko študovala Bibliu, ako študujem tie sociálne siete alebo nejaké hry alebo niečo, tak boli sme všetci niekde úplne inde. Tak toto je povzbudenie pre nás, na náš digitálny detox. A stále sa snažím presne si toto pripomínať, že keď mám nutkanie si niečo takéto otvoriť alebo vypnúť si hlavu, takže skúsiť si ju vypnúť. Inak nehovorím, že sa mi to vždy darí, ale raz za čas to spravím, že hej, mám chuť si, ja neviem, zapnúť nejakú hru, tak zámerne si otvorím Bibliu. A prečítam si oba. Circling back. Tak výborné, ďakujem vám veľmi pekne, dievčatka, moje milované. Už vidím ten postík s tým Jobom. Keď potrebuješ si scrollovať a ty si otvoríš Joba. Tak ďakujeme veľmi pekne, že ste si nás znova vypočuli. Nebudete si nás naladiť ďalší týždeň. Keď máte chuť nás, môžete pozvať na kavičku, lebo nám to pomáha robiť tento podcast. Ešte niečo by si mal povedať? Nič, no. Takže choďte na náš Instagram, ne? Dajte follow. No, iba, že som vďačný, že to môžeme robiť a že sa z toho tešíme a že nás sa potešia aj naše feedbacky. Áno. Toč vsio. Ďakujeme. Čaute. Ďakujeme, že ste si nás vypočuli. Nezabudnite dať follow a like na Instagrame Eva Podcast. Ahojte.